Správy televízie Severka. Vianočné sviatky a prázdniny pokračujú aj 6. januára. Sviatok troch kráľov však pre niektorých z nás znamená oveľa viac. Pravoslávni a grécko-katolíci oslavujú Štedrý večer a narodenie Ježiša Krista. Je to preto, že dodržiavajú juliánsky kalendár, ktorý je oproti nášmu gregoriánskemu posunutý o 13 dní. Deň pred narodením Pána na Štedrý deň 24. decembra zachovávajú grécko-katolíci prísny pôst až do večera. V tento deň v ranných hodinách sa v grécko-katolíckych chrámoch konajú modlitby, tzv. Kráľovské hodinky, počas ktorých sa čítajú žalmy a texty zo Starého a Nového zákona. So Sviatkom troch kráľov sa viaže viacero tradícií, ktoré pochádzajú ešte z pohanských čias. Niektoré z nich pretrvávajú dodnes, napríklad med. Jeho sladkosť prináša lásku. Počas štedrej večere si ľudia prstom namočeným do medu robia krížik, aby sa mali radi. Tradíciou je aj sviečka, oheň je očistný živel. Posvetnú sviečku zvykli zapáliť pri posteli chorého. Verili, že ho vylieči. Pšenica zas prináša hojnosť. Na Slovensku sa k pravoslávnym a grécko-katolíkom hlási približne 300 000 ľudí. Väčšina z nich chystá štedrú večeru aj 6. januára. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.